Kňazi premoc, ale Gaborovci, ti mali všetko. Fero a Lubo. Bratia z východu, bosovia z Rakús. Nenápadný, ale neprehliadnutelný, zatvorený v luxusných hoteloch, s očami v každom okrese. Nerobili zbytočných hlúpkych, ticho bolo hlasnejšie než akýkoľvek výstrel. Fero, stratég nikdy nezvyšoval hlas, no každý vedel, že rozkaz prišiel. Lubo, tvrdý, priamy, bez vyčítek, ten, kto to mal vybaviť, to aj vybavil. Z Rakús zriadili sieť ľudí, peňazí, pašeráctva, výpalníctva, luxusu a smrti. A tu je pointa, Černákovci vedeli, kto sú Gaborovci, Holubovci. Ich rešpektovali, nie preto, že kričali najhlasnejšie, ale pretože konali najtichšie a najpresnejšie. Všetci hráči podsvetia v tých rokoch, od Žiliny po Košice vedeli jedno: s Gaborovcami sa nezahrávaš. Nehrali sa na frajerov v televízii, nepredvádzali sa pred novinármi, ale ich meno znelo v každom podniku, v každej väznici, v každej mestskej časti. Včerajší zákon, slabí polícia, na výplatnej listine sudcovia, drahá forma papiera. A Gaborovci, oni si písali vlastné pravidlá. Ak si otvoril podnik, prišli muži v kožených bundách a položili otázku: koho rešpektuješ? Ak si nevedel odpovedať, čo skoro si vedel, lebo kto nerešpektoval Gaborovcov, dlho neprežil. Černák, boss s armádou, Holub, hráč so sieťou. Ale aj oni vedeli, že v Rakúsku sedia dvaja bratia, ktorí ťahajú za nitky. Nie na kamerách, nie v správach, ale v realite, kde sa rozhodovalo, kto bude žiť a kto nie. Mafia Gaborovcov bola ticho, ktoré znelo ako výbuch. Bola to minulosť, ktorá ešte neskončila, lebo niektoré mená nesmiznú, len sa stiahnu do tieňa. A keď dnes starí hráči spomínajú 90 roky, pri mene Fero a Lubo Gaborovci sa nezasmieš, prikyvneš a stichneš. Černákovci vedeli, kto sú Gaborovci, kto sú Gaborovci. Černákovci vedeli, kto sú Gaborovci, Holubovci ich rešpektovali. Nie preto, že kričali najhlasnejšie, ale preto, že konali najtichšie a najpresnejšie. Všetci hráči podsvetia v tých rokoch, od Žiliny po Košice vedeli jedno: s Gaborovcami sa nezahrávaš. Nehrali sa na frajerov v televízii, nepredvádzali sa pred novinármi, ale ich meno znelo v každom podniku, v každej väznici, v každej mestskej časti. Vtedajší zákon, slabí polícia, na výplatnej listine sudcovia, drahá forma papiera. A Gaborovci, oni si písali vlastné pravidlá. Ak si otvoril podnik, prišli muži v kožených bundách a položili otázku: koho rešpektuješ? Ak si nevedel odpovedať, čo skoro si vedel, lebo kto nerešpektoval Gaborovcov, dlho neprežil. Černák, boss s armádou, Holub, hráč so sieťou. Ale oni vedeli, že v Rakúsku sedia dvaja bratia, ktorí ťahajú za nitky. Nie na kamerách, nie v správach, ale v realite, kde sa rozhodovalo, kto bude žiť a kto nie. Mafia Gaborovcov bola ticho, ktoré znelo ako výbuch. Bola to minulosť, ktorá ešte neskončila, lebo niektoré mená nesmiznú, len sa stiahnu do tieňa. A keď dnes starí hráči spomínajú 90 roky, pri mene Fero a Lubo Gaborovci sa nezasmieš, prikyvneš a stichneš.